Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dneska sme opäť v nejakej domovej štvrti, domový projekt, samé domčeky sú tu. Je tu so mňou realiťak Marek a jeho tým. Je tu Lin, no veľa dievčat a jeden chalaň. No a my si ideme ukazovať domy, tak začíname v showhouse. Začíname týmto domom, sme zhruba 15 minút od centra Pattaya, nejakých 15 minút od pláže Jomtien. Tieto domy sa predávajú tak, ako ich vidíš, so všetkým zariadením, s bazénom, so všetkým, čo je vo vnútri. Tento dom je na pozemku, ktorý má 607 m štvorcových a vo vnútri má cez 200 m štvorcových. Tu je prvá spálňa, tento dom má 3 spálne. Každá má samostatnú kúpeľňu zase. Vyzerá na takú hosťovskú izbu. Toto je hosťovská izba, tým, že je teda najbližšie ku vchodu, tak toto môže byť hosťovská izba, alebo si tu môžeš spraviť pracovňu, môžeš tu strihať. To je veľká výhoda tohoto domu a tejto dispozície je to, že má ešte tu na takú samostatnú časť na nejakú správu, tu si môžeš dať práčku, alebo ja neviem, umývačku, niečo na žehlenie prádla. A tu na vonku máš ešte ďalší vchod, takže v podstate nejaké také veci, ktoré si môžeš doniesť priamo sem, keď nosíš napríklad potraviny alebo niečo. Máme opäť toaletu s kúpeľňou. Máme ďalšia toaleta, áno, hej. Je ich to asi niekoľko, tu máme ďalšiu izbu. Tu je ďalšia izba. OK, ďalšia spálňa. Ďalšia spálňa, takisto so stálnym šatníkom a s vlastnou kúpeľňou. Sú tam tvoje, šatník. Je tam tvoj obľúbený záchod automaticky. Hej, majú to automaticky, pozdravím ma. Pozdravíte. Zdravím ma, a ten ešte je pod svietený. Aby si videl, že čo to tam padá. Takže či to tam padá, no. OK. Hej. A tento má aj výhľad na jak sa to povie, na ulicu. Na ulicu, áno, hej. OK. Rýchlo ešte ten výhľad pozrime. Hop. A tam je celý tým, jak tam stoja. Dobre. To mi príde trošku taký americký štýl, že tie uličky také domové, aké tu máme spoločenskú miestnosť. Všetky tieto projekty, ktoré teda ti ukazujem, tak sú v rámci nejakého ohradeného areálu so strážnou službou aj teda s nejakými službami. Tento projekt takisto má spoločné priestory, má spoločný bazén, má fitness centrum, detský kútik, v podstate všetko, park, parčík, môžeš chodiť behávať, čokoľvek potrebuješ, tak je v rámci areálu. Samozrejme teda areál strážený strážnou službou. Toto je kuchyňa, plne zariadená kuchyňa. Jedálenský stôl, obývačka. Už pozerám, že ešte niektoré veci nie sú dozarené, napríklad televízory ceny ešte nedali. Tento konkrétny dom je už tiež predaný, ale v podstate takýto istý na vedľajšom pozemku si stále môžete kúpiť. To sa mi ľúbi, že si môžeš láhnuť vedľa okna. No a predtým, než pôjdeme von, ešte ti ukážem hlavnú spálňu. Iba tá veľká telka, ako som hovoril. Tam sa vedela taká veľká telka, nie? A toto je hlavná spálňa, ktorá má tiež samostatný vchod k bazénu, tiež miesto na telku, veľký šatník. Je tu aj veľa miest na obrazy a tak, to som si všimol, bo tie biele steny, niektoré tu tak kričia. Ale tak to je už detail, no. Tam zrkadlo nejaké veľké. No a veľký teda šatník. Kúpeľňa, zase s automatickým záchodom, so sprchou aj... Opäť zvaňa. Master bedroom. Okay, čo? Dobre. Tento šatník, aký veľký? Dosť veľký. Dosť veľký šatník. Ideme týmito dverami von. Dobre si teda bazén. Internet, klasika. O, svieti nám krásne slnko. Out. Bazén s výrivkou. Bazén s výrivkou. Samozrejme, keby si chcel väčší bazén, tak si môžeš doobjednať aj väčší bazén. Podľa toho, aký chceš mať pomer toho pozemku a bazénu. Jasné. Ja by som možno ukrajil túto. Z tohto tu. Áno, teraz je tu celkom veľa, ale takto si to zákazník želal, takže tak to spravili.
pozemku takisto je tu celkom dosť, hovorím cez 600 metrov štvorcových, ale ak by si chcel menší pozemok, tak vieme tu na tomto projekte zabezpečiť aj menší pozemok, alebo väčší pozemok. Aj podsvietené to je, či večer to bude dobre vyzerať, ukáž. Máš tiež nejaké svoje, aha, tam máš normálne ventilátor. Ventilátor, svetlo, už tu chýba dať len grill, môžeš robiť párky. Čiže dá sa ísť takto k autu na parkovisko. Takže tento dom na tomto veľkom pozemku, tak ako ho vidíš, so všetkým zariadením, 349 tisíc, čiže 350 tisíc. Uh-huh. Aj s bazénom, so všetkým. 212 metrov štvorcových užitkovej plochy a 600, vyše 600 metrov pozemku, hej. Pozemku. Ono je to taký veľký komplex domov, tu môžete vidieť, že tu je normálne križovatka, ulica, toto je spoločenský priestor, ktorý môžete využívať, ktorý by mal mať asi aj bazén. Má spoločný bazén, áno, keď sa náhodou rozhodneš, že nechceš mať doma bazén, tak môžeš prísť sem a môžeš si tu nám zaplávať. Mhm. Ten bazén je ďaleko väčší, takže tu už môžeš kľudne plávať. OK. No a na poschodí to má ešte posilňovňu. Tu máš ihrisko, tam môžu hrať fotbal, detka tam môžu hrať fotbal, tu je detské ihrisko, tam sú šmiklavky a hore je ešte detský kútik. Ideme sa pozrieť aj hore? Môžeme. Skočíme tak narýchlo. Toto vyzerá ako nejaká je detská časť. Tu sa deti môžu... časť a tam máš čas na plávanie. Aha. OK, čiže spoločenské priestory. Tam je areál zadarmo pre všetkých majiteľov. OK. Poďme teda hore. Ešte pozrieme, čo je tu. Toto ma zaujíma. Toto sú šmiklavky. A tiež také posedy pre deti. Opäť trochu prírody. A ideme hore a pozrite, aký krásny výhľad je odtiaľ. To konečne nám vyšlo trochu slnko. Domčeky. A... No, to je detský kútik, ktorý je vyprázdnený. Asi tu niečo rekonštruovali a vedľa je fitko, ktoré fitko, je zariadené. Takisto využívať ako majiteľ. Uh-huh. Fitko má aj ventilátory. Premiestnili sme sa do takého luxusného vilového mestečka alebo dedinky alebo projektu, nazvite si to ak chcete. A s Marekom si ideme pozrieť takmer 2 milión novú vilu v Evrách. Áno, táto konkrétna vila je na pozemku, ktorý má 2000 m štvorcových, vo vnútri má okolo 1000 m štvorcových a cena je 1,7 milióna eur. 1,7 milióna eur, wow, to je obrovský bazén. V tomto dole máš takmer všetko, obrovský bazén, vonkajší bar, parkovanie je tu až pre 4 autá. Mm-hmm. Takže kľudne môžeš zaparkovať všetky svoje luxusné autá vo vnútri. Áno, 4 autá. Takže tu je ešte výrivka, ale nie je tu vida. Nie, výrivka, toto je len sedenie. Sedenie, aha. Sedenie. Výrivku máš v podstate zabudovanú vo vnútri v schodoch. Čiže tu si len tak sedáš, to som ešte nevidel. Tu máš len také sedenie, áno. Aha, hej. Okay. Tam si môžeš dať stôl, môžeš nejaké vankúše dookola a môžeš dať sedenie, máš fontánku, obrovský pozemok, čo má. A stromy, palmy. A dom má vo vnútri 1000 m štvorcových. Cíha, tak to zase budeme dlho pozerať, no. Tak poďme pozrieť. 1000 metrov štvorcových užitkovej plochy. 1,7 milióna eur. Hello. No, uvítanie celkom pekné. Stromčeky, umelá tráva. OK. Treba sa vyzúť balkón, obrovské dvere. To nemala ani tá 4 milióna, ale veľa také dvere. Čo sme si ukazovali. Tu majú 6 okay. metrov. 6 metrový strop. Toto je obývačka. OK. Taká menšia obývačka. Menšia obývačka, áno, hej. No. A tu hneď po pravej strane máš dve hostovské izby. Tam a tam. Wow. Ha. Aj to tu dobre voní. Ja neviem ani kam mám ísť. To je blúdisko, človeče. 1000 metrov štvorcový užitková plocha. Hostovská izba. Podľa mňa host by bol spokojný, keby si ho ubytoval v takejto izbe. Áno, s výhľadom na bazén a do zahrady.
každý jeden hosť mi sa potešil. Okay, so šatníkom. Šatník. Šatník je väčší ako moja detská izba bývala. OK. A kúpeľňa. Kúpeľňa s vaňou. Pre človeka, ktorý príde ku vám na návštevu do hosťovskej izby. OK. Okay. Ty si mi tuším hovoril, že tento dvojmiliónový sa ti viac páči ako ten štvor, ne? Tento sa mi viac páči ako ten štvormiliónový, ktorý sme videli v tom bývalom vlogu, v tom staršom vlogu, pretože je podľa mňa v ďaleko lepšej lokalite. Ten je síce ako je 50 metrov od pláže, ale ja to tu mám radšej. Tu sme hore na kopci, pekne tu prefukuje. Je to väčší kód, no. Medzinárodná škola, veľmi dobrá, je hneď vedľa. V podstate zhruba tých 300 metrov odtiaľto. Takisto veľmi dobré reštaurácie sú okolo. Veľmi dobrá štvrť, veľmi dobrá lokalita. No, tu je ďalšia izba. OK, hosťovská, hej. Toto tiež vyzerá dobre. Len tento tu je ochudobnený, že... tak není. Ja som už chcel povedať, že nemá toalety. Ani, že musí chodiť niekde na chodbu. Ale nemusí. Má to priamo tu. Dvere. Jaké skryté dvere. Šatník. Kúpeľňa. Šatník. Je za stôl na make-up. Keď si hovoril dvere, tak... Ďalšia hosťovská izba, kde by som bol spokojný. Keby ma niekto ubytoval a pozval, že môžem prespať. Aha, odtiaľ to už je vidieť trochu, že tam sú dvere, ale spredu to moc nebolo vidieť. To je výhľad na ukludňujúcu zelenú trávu. Veľká spoločenská miestnosť. Máte tu veľa medvedíkov železných. Svietené polečky. Obrovská telka. Menšiu kuchynku. Tak menšia kuchynka. Veľká ladnička. Tak už viem, kde je rozdiel 2 milióny. Tí tu nemajú displej na ladničke. Tu nemajú displej, ale... No. Zajac zo zlata. No a tu máš zadný vchod. Ukáž ešte kuchyňu. Jaké obrovské poličky to až tam hore. Môžeš vykladať. Kde sa to otvára? Hej. Ale by som to nechcel vykladať. Tam dáš nejaké zásoby. Obrovský pult. Je to samozrejme príprava na umývačku. Umývačka ale nie je v cene. Keď budeš chcieť nejaké úpravy, tak developer ti spraví aj úpravy. Je to mramorový stôl. Prázdna fľaška. Niekto zabudol doplniť. To je showroom, hej? Toto už je hotový dom, ten sa predáva tak, ako ho vidíš za tú cenu. Okay. Hej, tento ešte nie je predaný, oproti je veľmi podobný, ten už je predaný. Ak si mal nejakú party alebo niečo organizoval, tak nemusia chodiť cez predné dvere, keď budeš mať hostí, môžu tady to priniesť catering. Tento dom opäť patrí medzi domy, ktoré... S ktorým sa ráta, že má aj vlastný personál, čiže zamestnancov ako kuchárov alebo upratovačky a tie bývajú... A ďalšia kuchyňa, aj teda s práčovňou pri tom zadnom vchode. Takisto, keď už má nejaký obsluhujúci personál, aby ti nechodil do tej hlavnej časti, ale zase je to hneď vedľa tej hlavnej jedálne a hlavnej kuchyne, takže čokoľvek to nám bude ti kuchár pripravovať, vie ti to tady to zozadu priniesť. A nezasahuje do tej hlavnej časti. Hej. A on tu aj vie niekde bývať? Nevie bývať, nie je tu časť pre personál. Aha, dobra. Kuchyňa pre personál. To kde sme teraz? To už sme v iných priestoroch, lebo toto sa trochu podobá tam, kde sme. Ďalšia obývačka. No však to má poprieku. Tam je tá prvá, kde sme... Aha, tam je hlavná obývačka. Sú obrovské dvere, kámo, 6 metrové. A toto je barová obývačka v podstate. Barová obývačka s výhľadom na ten veľký bazén.
Aj ten výhľad bude dobrý, už to teraz cítim. Aha. Aha. To je pekný, pekný záber. Pekný výhľad na bazén, Kolum tam sedí síce za barom, ale bez drinku. A to je obrovský bar, alebo minibar, či ako sa to volá? Ja si myslím, že to je obrovský bar, to nie je úplne minibar. Ešte toto by som odhrnul, lebo ja mám rád také presvetlené. Dáme to. To je ináč ťažké, že? To musíš dvomi rukami. 6 metrový záves, či koľko tu majete stropy? Čiže keď si budete robiť drink alebo víno, ktoré si vyťahne túto z niektorých tých hladničiek či poličiek, tak ho môžete robiť s takýmto výhľadom na bazén počas západu slnka. Alebo ty budeš sedieť pri tom bazéne a nikto ti ho prinesie. No a toto ešte tiež odťahneme trošku, aj? Á, nie, netreba. Á, vidíš. Oni to zaťahujú, aby tu nebolo teplo cez deň, lebo predsa len sa to ukazuje, aby zbytočne asi nemíňali na klímu, nie? OK, toto vyzerá perfektne. No a ideme ďalej. 1000 metrov užitkovej plochy pripomína. Ešte sme nevideli master bedroom, čo je hlavná spálňa. A tam vidím šatník väčší ako niektoré bratislavské byty. Tých master bedroom je tu trošku viacej. Takže aj toto môže byť považované za master bedroom. A toto je šatník, ktorý je väčší ako niektoré garzonky v Bratislave. Okay. Všetko podsvietené. Dobre, poďme ďalej. Čo sa skrýva vedľa šatníku? Spálňa. Tu vyzerá taká master bedroom tiež. Hotelka, televízia, medvedici sú tam. Medvedici sú všade. Sú tu rozprávacie záchody? Samozrejme, veľká kúpeľňa. Rozprávacie záchody nemajú. Ten teraz nemajú rozprávacie záchody. To sú tie automatické. Aha, ale tá majú, ale sú vypnuté. Majú? Áno, viem, tu je. Ja nie. A vaňa? S výhľadom von na zeleninu. Podsvietené zrkadla. A tieto dvere, to je takýto veľký dver. Takýto veľký dver. Aha, lampy sú tu. A ide to ľahko, napriek tomu, že to je vysoké niekoľko metrov. Čo tu máme ďalej? Ďalšia spálňa, alebo si môžeš spraviť pracovný, to je trošku menšia izbička. Uh-huh. No a tuto voní drevom. Dosť. Mám rád. Podsvietené strop, všetko je podsvietené. Aj tu. Uh-huh. Aj tá obrazová časť je všetko podsvietené. Veľká skriňa, samozrejme. Tu je čo? Nejaký tajný priestor, OK, obľúbňa. Kúpeľňa. Hento aj sa je považované za master bedroom, lebo tam je vaňa. To som si všimol, že všade, kde je vaňa, to je považované za master bedroom. Takže toto je pre pani manželku spálne. Niektorí manželia spávajú v oddelene. Druhú spálňu pre druhú manželku. Druhú manželku, áno. Okay. Alebo pre deti. Pre deti. A to je v podstate to úplne rovnaká, hej? Áno, je rovnaká, ale zrkadlo. Teraz s Marekom rozmýšľame, kde sme boli a kde nie, lebo také blúdisko tu je. Viete, neviete, kade máte ísť? Neviete normálne, kade máte ísť? Koľko veľa vecí tu je. Tu je kuchyňa, tu je východ, tu sú tie dve miestnosti. OK, toto sme pozerali. Tady to idete do kuchyne, ktorú sme si tiež pozerali. A ešte tam jedna miestnosť sa schováva. Takže tam sme ešte neboli však, a to je čo? Tam je ešte jedna spálna. Ešte jedna spálna schovaná. Takže nakoniec to má koľko spálny? 7. 7 spálny. Keď dobre počítam.
Tá je v podstate jaký štandard, asi rovnaké ako tie posledné dve. To bol dom za 1,7 milióna eur, ktorý tiež si môžete kúpiť, takže kliknete na formulár pod videom, vyplníte dotazník a ten odíde rovno Marekovi. A s Marekom plánujeme urobiť, jak to ty nazývaš, webinár, že si sadneme do tvojej kancelárie, live stream, áno, živý stream na tvojom kanáli, ak by teda bol záujem, a môžeme odpovedať aj na otázky ohľadne životu v Thajsku. A odpovedať aj na otázky, keby mali ľudia ohľadne nehnuteľnosti. Martin je expert na iné oblasti života v Thajsku, ja na iné. Takže a môžeme vám odpovedať na všetky otázky, ktoré budete mať. Ak by bol záujem, len napíšte do komentára, že máte záujem, a môžeme spraviť aj live stream. Veľa ľudí sa pýta, že či môže Slovák vlastniť nehnuteľnosť v Thajsku, takže... Nehnuteľnosť môže vlastniť, ale rozdeľujeme to. Byty a apartmány môžete kúpiť priamo vo vašom mene ako cudzia osoba. Takéto domy, dá sa to ošetriť tak, že spravíte firmu v Thajsku. So všetkým vám vieme pomôcť, takisto náš právnik vám pomôže so všetkým. A môžete vlastniť takýto dom vo firemnom mene. Takisto, ak by ste mali záujem o viac informácií a viacej podrobností, tak to vieme pokryť v tom live streame. Ja tam dám asi aj kalendár alebo také upozornenie, že o toľko a toľko dní bude live stream, a urobíme vlastne, tuším, vôbec prvý live stream na mojom YouTube kanále. Tak som zvedavý. A urobíme to z Marekovej kancelárie, ktorá je veľmi pekne zariadená tiež, takže... OK, dobre, platí. Že vidíme sa v tom, čo to je. Livestreame. My sa vidíme. My. A my. Sa vidíme. Sa vidíme. V ďalšom vlogu. Ďalšom vlogu. Čaute. Vrátam. Tak tu Borona. Dnes vrátam. This is... Continue. No. A my sa vidíme. With Darson Worker. It is very worker. Vlogu. Worker. Vlogu. Ah, can you vlog. Can it? Maybe you can. Try it, you? No way. Try. Takto bolo na des vestko a maja sa vidami vi sa rozum vlogu kote. Is correct? No. Yeah, she a little better than you. Yeah, yeah, that's very funny. Okay, alright. Yes. See you in the next walk. Yes. See you. Hey, still. No, no, you can do in Thai. You can do in Thai. Today, we're done. What are you doing? You're talking first. Okay, you ค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย Just for short because I need to give Martin